David Bondra po výhre 3-2 po predĺžení nad Budapešťou. Najprv tvoje pocity z dnešného duelu po výhre. Ja si myslím, že sme si to zaslúžili, tie aspoň dva body a sme vedeli, že taký hokej budú hrať, agresívny hokej. A sme veľmi radi, že dva body doma a musíme len tak ďalej hrať. Prečo si myslíš, že tak málo gólov padlo z toho Budapešti? Pretože sú to pomerne vyrovnané zápasy. Oni veľmi dobre bránia a fakt sú veľmi agresívni a som veľmi rád, že som mohol pomáhať vpredu a Hajz mi krásne nahral na prázdnej brány tiež linky, takže fakt neviem prečo tak málo, mali sme dosť veľa. Mali sme dosť veľa šancí dneska a fakt sme radi, že máme dva body. Na záver si bol vyhlásený zlato najlepší hráč zápasu, strelil si dnes dva góly. To ja si myslím, že hoci kto by mohol dostať tú cenu dneska. Fakt sme hrali ako jedno mužstvo a hoci kto to mohol vyhrať. Dobre.